Vlastniť auto dnes nie je pre každého, teda minimálne nie nové. Na druhej strane, ak si kupujete jazdenku, nikdy úplne neviete, v akom stave vaše vysnívané autíčko je. Kupujete teda mačku vo vreci. Existuje na tento problém nejaké riešenie? Existuje. Ahoj, ja som Rebeka. V Škode Plus predávame certifikované jazdené vozidlá. Rozdeľujeme ich do 3 kategórií. Ročné vozidlá, vyskúšané vozidlá a jazdené vozidlá. Svoje auto si vyberieš pohodlne zo svojho domu na stránke škodaplus.sk. Ja som si tam našiel túto Škodu Octavia a rád by som si ju vyskúšal. Ako ale viem, že auto je v úplnom poriadku? To ti rada ukážem, poď dovnútra. Každé auto je dôkladne skontrolované a aby si to mal aj na papieri, dostaneš k nemu certifikát kvality. Najprv skontrolujeme pôvod a vek vozidla, servisnú históriu, záznamy v servisnej knižke, históriu poistných udalostí a preveríme aj stav najazdených kilometrov. Ďalej skontrolujeme VIN číslo a zoznam výbavy podľa výrobcu. A potom príde na rad technická prehliadka. Ahojte, ja som Miro. U nás v dielni spravíme diagnostiku motora, skontrolujeme stav kvapalín a batérií. OK, tak toto sa mi naozaj páči. Ale pozor, nie je to všetko. Auto skontrolujeme aj zo spodu. Pozor si dávame najmä na mechanické poškodenia, netesnosti, prahy a stav výfukového potrubia. A nechýba ani kontrola karosérie. Určite chceš vedieť, či náhodou nebolo búrané. Môžeš sa spoľahnúť, že myslíme naozaj na všetko. Počas jazdy dávame pozor na všetky hluky a zvuky auta. Počúvame, čo robí motor, keď naštartuje, aj počas jazdy. Dbáme na kolesá a ako sa správa karoséria. Pozrieme sa aj na polohu volantu. Aj tá dokáže odhaliť rôzne problémy, napríklad s geometriou. Našej pozornosti neuniknú ani tlmiče a brzdy. A ak chceš, môžeš mať k nemu hneď predĺženú záruku, servisný balík, alebo financovanie a poistenie Škoda Financial Services. Čiže Škoda Plus vykupuje a predáva jazdené vozidlá, garantuje ich kvalitu a ponúka široké servisné zázemie značky Škoda. K tomu poistenie, financovanie, predĺženú záruku, aby ste s vašim jazdeným autom mali presne toľko starostí ako s tým novým. Ideálne žiadne. Môže byť? Pekne si to povedal. Tak ja len dodám, že web je www.škodaplus.sk. Ďakujem, že ste mi to celé ukázali. Čaute. Šťastnú cestu. Predaj a výkup vozidiel Škoda Plus. Plusy jazdených vozidiel s garanciou Škoda.